Takže ahojte. Akurát by som teda chcela urobiť pokus, že neísť k kaderníkovi, ale si ostrihať vlasy sama doma. S tým, že... Momentík. To som si kúpila vlastne z Číny. Ja dúfam, že to bude fungovať, ako vyzerá to celkom v pohode kvalitne. To zase nie je, ale má to nejakú vodováhu. A ešte je tu také nále na šticu. Takže umyla som si vlasy vlastne úplne klasicky. Používam bežný šampón, žiadne nejaké kondicionéry, akurát možno vlastne takýto zjemňovač, aby sa mi lepšie rozčesali. Takže vlastne to je jedno, v podstate asi aká značka nejak nepreferujem, hlavne by to bolo bez nejakých chemikálií brutálnych. Takže taká prírodná. Asi iba teda fakt na rozčesanie lepšie. Vlak ticho. Hálko môj. Nás prišiel pozrieť. Hálko. Poď sem. Ahojte. Takže uvidíme, čo z toho vyjde. Chcem to riadne vtrieť, aby proste tie vlasy boli jemnejšie. Keďže používam fakt iba obyčajný šampón. Budem záležať na tej ochrane potom. Takže čo vlastne použijem, akurát vlastne používam takto na rozčesanie tweezer alebo nejaké špeciálne meno. Takže rozčešeme vlasy. Ešte som vám zabudla povedať, že v podstate vlastne nebudem používať nožnice, ale elektrický strojček, takže dúfam, že to bude fungovať. Si myslím, že to bude jednoduchšie, ako keby to boli nožnice, pretože tam to človek môže asi odstrihnúť všelijak. Uvidíme, čo z toho vznikne. Takže rozčešeme poriadne, aby to bolo fakt do hladka. Dúfam, že dobre vidíte. Ospravedlňujem sa fakt asi potom, lebo je to môj prvý vlog. Takže skúšam iba tak, pre straničku. Takže vlasy fakt poriadne rozčešené, aby boli, pretože asi keď nebudú zarovnané, tak vlastne môžu byť krivo ostrihané. Ups. Ešte z druhej strany. Potom musím sa fakt zostrihnúť, pretože to rozčesávanie bude trvať asi hodinu. A možno hodinu nie zas. Ešte hodinu nie. Hlavne dôležité je vlastne takto zo zadu. Aby boli fakt drobné, neviem, či to teda vidieť. To je dôležité. Pretože keď vlasy nie sú poriadne vyrovnané, tak to asi nebude moc pekné. Takže sa snažíme ich úplne čo najviac vyrovnať. Odporúčam teda fakt ten tweezer, pretože ten vyrovná úplne každý jeden vlas. Takže uvidíme, čo z toho vydá. Používam to fakt prvýkrát, pretože nemám s tým skúsenosť, ale prišlo mi to ako celkom dobrý nápad, hlavne úspora času a možno aj peňažkov. Takže neviem síce na čo je tu tá vodováha, ale nevadí. Skúsime sa pohnúť. Aha, vodováha vlastne funguje, že bublina je v strede. Dobre, vyskúšame. Takže predpokladám, že teda vlasy sú už vyrovnané úplne. No, a teraz sa pozrieme. To vyzerá teda. Ja to možno skúsim, ak by sa mi to nevydarilo, tak ešte na nejaké kratšie.
Takže asi by to malo byť takto. Aha, fajn sa to zacvaklo. Takže... takto ich nejak zacvakneme. Nie je to naučné video, je to vlastne video, že sa chcem s vami podeliť. Takže neručím za výsledok. Takže takto. Budeme sa snažiť proste, aby vlastne hlavne vlasy boli úplne rovné. Ja vám to skúsim ukázať. Tak. No. Takže znovu. Ešte, že mám hlavu. Takže proste majú sa tam zacvaknúť, samozrejme ich mám mokré, takže mali by byť úplne rovné. Tak ja to skúsim tak, že zídem úplne najvyššie. Vidíte, v akom sú stave? A budem sa snažiť odstrihnúť teda tie škaredé konce. A ideme na to. Takže mám tu strojček. Teda strojček, spolieham sa naň, že nebude ako nožnice. Takže ideme asi na to. Aha, tak strojček to pekne berie, takže si v pohode. Ja dúfam. Vyzerá to fakt s tým strojčekom, že to je lepšie ako nožnice. Ja dúfam, že to pôjde. Zatiaľ tam nie sú ešte také schody. Snažím sa dodržiavať vlastne. Takže dúfam, že vlasy budú pekne zarovnané. Zoberieme teraz z tejto strany. No, dúfam, že to zvláda. Dobre. Dúfam, že to vyjde. Ale nevyzerá v pohode. Takže ešte toto. No, nie sú ani nejaké zubaté, takže v pohode. Vyzerá to tak, že to vydá. Takže asi tak, to by to malo byť, že dúfam, že teda som si neostrihla až taký kúž, ale nevadí. Dobre, takže máme to. Budeme sa to snažiť fakt, ešte sa s tým nejak vyzabávať, aby to bolo úplne rovné. Dobre. Protože tie vyzerajú dosť krátke, no. Tak vidíme. Ale nie je to zle. Fú, už som sa lakla, že som to robila úplne zle. Takže tu vidíme končeky. To je dobré. Nie, úplne iný pocit, fakt. Človek hneď taký fresh. Paráda. Dobre. Takže asi tak, to by to malo vyzerať. Ja myslím, že to vyzerá celkom v pohode. Aspoň teda pocit je dobrý. Vyzerá, že to je rovné. Ešte skúsime takto. Aha. V pohode. Takže už len nejak doučesať. Tak nesklamalo to. Mám tu ešte ten malý vlastne, ktorý som vám ukazovala, tak ten nejdem teraz rozbalovať, to možno nejak na budúce, čo by mali ísť na ofínu, pretože som zvyknutá nosiť aj ofínu tak nejak bokom. Ale teraz asi to necháme tak, radšej. A tento, vidíte, ja som vôbec nezverala, či to bolo v poriadku rovné. Ale tak vyzerá, že áno, ono v podstate tá bublina, keby ste si to chceli objednať alebo máte to doma, tak asi tá bublinka by mala byť nejak tak v strede. Takže ja myslím, že v pohode, no. Aspoň cítim fajne, také ofrešené vlasy, Takže fajn. Uvidíme, až to vysuším a dám nejaké info, že či to dopadlo dobre. Tak, ďakujem za pozretie. Čaute.